kráčia. A tá povinnosť sa konkrétne nazýva komunikácia s publikom. Ja vás síce vôbec teraz nevidím, dokonca ani netuším, či ste tu dvaja, alebo aj piati. Ale v každom prípade komunikovať s vami musíme, pretože vyžaduje to od nás náš management. Je to také, jak som už povedal, trapné, ale krátke. Ho! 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 No vidíte, je to za nami. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste nám pomohli sa tak rýchle vyzuť z tejto nepríjemnej povinnosti. No a teraz si môžeme spolu zase niečo kľudne zaspievať. Naozaj téma, rytmus, aj text je voľný, takže nech sa páči. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Kuca, paca, kuca, kuca, paca, kuca, paca, kuca, paca, kuca, paca, kuca, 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 kuca, paca, kuca, kuca, paca, Yeah.